My sa vám takto prihovárame a možno aj v tomto poslednom vstupe vás ešte chceme pozvať na naše koncerty, ktoré budú po Veľkej noci v Českej republike, teda na Morave a v Čechách. A ja teda to nebudem odkladať, poďme rovno k tomu 4. apríla, 4. 4. budeme v Blansku Delnický dům, 5. 4. v Ústí nad Labem Dům kultúry, 6. 4. Kladno Dům kultúry, 7. 4. Náchod v divadle. 11.4. budeme v Havličkovom Brode, Kultúrny dům Ostrov, 12.4. Jičín, Masarykovo divadlo, 13.4. Nepomuk, KD Dvorec a 14.4. v Brne, Delnický dům Žilenice, tam už sú posledné vstupenky na balkóne, takže priatelia, ak si nekúpite teda v Brne a bude niekde blízko vás nejaký koncert a chcete prísť sa zabaviť na našu kapelu Kolárovci, srdečne vás pozývame. Informácie o vstupenkách si viete ich zakúpiť aj online, pozrieť našu stránku www.kolarovci.sk, sekcia naše koncerty, alebo online na stránke www.topstupenky.sk. Tešia sa na vás, bratia Kolárovci.